Začiatkom leta bol za predsedu Ústredného zväzu židovských náboženských obcí na Slovensku zvolený jeho doterajší podpredseda z Košíc pochádzajúci Richard Duda. Je možné, že nie všetci členovia židovských náboženských obcí na Slovensku ho dobre poznajú. Za nich sme mu preto položili otázku, kto ste, Richard Duda? Richard Duda je predovšetkým otec a manžel. Žijem v šťastnom manželstve už takmer 30 rokov. Máme dvoch krásnych synov, ktorí nám robia radosť. Richard Duda, okrem otca, je aj manažer. Mám civilné povolanie. 25 rokov sa pohybujem viac menej v riadiacich pozíciách. Ostal som verný tomu, čo som študoval. Moja alma mater je Technická univerzita Košice. Neskôr som si vzdelanie doplnil na Webster University, kde som absolvoval program Master of Business Administration. Čiže mám aj technické a ekonomické vzdelanie a to ma nejak tak predurčilo do toho podnikového manažmentu. 25 rokov sa pohybujem v riadiacich funkciách rôznych výrobných spoločností, najmä výrobných spoločností. Sám seba hodnotím ako krízového manažera. Potom je tu ešte tretia rovina Richarda Dudu a to je ten fundament židovský. Ako mladý chlapec som to nejak nevnímal. Vyrastal som v rodine strednej triedy. Narodil som sa v roku 67, čiže to obdobie bolo poznačené komunizmom. Ja som začal vnímať, že som Žid až oveľa neskôr. Vedel som samozrejme, kto sme, čo sme a to, že sme mali inú kuchyňu alebo iné sviatky sme slávili v rodine. Ale tak naplno som si to uvedomil až s tými rokmi. Niekedy vo veku 29-30 som vstúpil do židovskej náboženskej obce a iniciovala to predovšetkým moja mama. Ona nejak ma, nechcem povedať, prinútila, ale prímela k tomu. Ona na mňa vplývala. A mama bola veľká osobnosť, mimoriadna žena. Pracovala pre obec, založila denný stacionár. Bola to zmes, poviem, povinnosti na jednej strane z úcty k mojej mame a aj toho, že som chcel spoznávať. Predsedníctvo Košickej obce prišlo tak nenápadne. Dostal som dôveru a tá dôvera zaväzuje. Chceli sme vrátiť do židovskej náboženskej obce ten jidiškajt, ten život. Pamätníci hovorili, keď sme sa stretávali na Jom Kippur alebo Rož Hašana, synagoga bola plná. A dnes tomu tak nie je. Pokúšali sme sa zatraktívniť tú obec, pritiahnuť ľudí naspäť k obci, pretože vieme, že je tu kopec Židov, ktorí nie sú organizovaní v obci, ktorí sa nezúčastňujú na našich akciách. Začali sme organizovať šabesové večere. Sa to tešilo popularite a musím povedať, že na tie prvé večery boli také kostrbaté, bolo nás tam pár, ale po tom roku, po dvoch, spomínam si na sederovú večeru, tak tam bolo už hádam aj 100 ľudí. A to považujem za úspech. To predsedníctvo v Ústrednom zväze je úplne iné, ako byť podpredsedom. Od okamihu, keď som sedel na tej predsedníckej stoličke, tak bolo zrazu všetko iné. Ten pocit zodpovednosti bol o mnoho väčší. To, čo ma prekvapilo, bolo, že zrazu
som musel si vypočuť množstvo príbehov. Zrazu sa každý, alebo mnohí, nechcem povedať každý, ale mnoho ľudí sa začalo na mňa obracať a začalo so mnou komunikovať tie nejaké, poviem, staré frustrácie alebo staré konflikty, alebo rôzne interpretácie a pohľady na nejaký zdanlivo aj mikrodetail, hej, z toho židovského života. Takže prvých 100 dní bolo takých, že som veľa počúval. Veľa počúval. Dnes som oveľa viacej informovanejší. Mám iné pohľady na niektoré veci. Ústredný zväz je strešná organizácia židovských náboženských obcí. Zastrešujeme všetky formy judaizmu na Slovensku. Tá pridaná hodnota Ústredného zväzu tkvie v nejakej koordinácii, v nápomoci, v pomoci jednotlivým obciam. Obrovskú prácu robia jednotlivé židovské náboženské obce. Oni sú pri tých ľuďoch. Oni s nimi komunikujú, oni vedia. My sme tá organizácia, ktorá zastrešuje a ktorá prezentuje židovstvo na vonok. Komunikujeme s vládou, s predstaviteľmi štátu, s predstaviteľmi židovských organizácií v zahraničí. Je množstvo organizácií, ktoré sú vedia byť nápomocné a my sme ten komunikačný prvok medzi týmito organizáciami a jednotlivými obcami a členstvom. Potom sú tu činnosti súvisiace so starostlivosťou, povedzme, o preživších holokaust staršou generáciou, ktorá si zaslúži našu pozornosť a starostlivosť. Je tu mladá generácia, ktorá takisto predstavuje budúcnosť. Je tu problematika veľmi diskutovaná v kuloároch židovských obcí a to je problematika zmiešaných manželstiev. Aby ich deti boli vychovávané podľa židovských tradícií. Je tu antisemitizmus, ktorý neustále rastie a dneska v tom politickom priestore majú už aj svojich spíkrov a členov, ktorí sedia v parlamente. To židovstvo je dneska úplne iné, ako bolo pred vojnou. Vieme, čo nás postihlo, ale vieme, aký sme a na to potrebujeme reagovať.